Vážení rodičia, vážení prítomní, s radosťou sme sa tu stretli pri príležitosti uvítania našich najmenších občanov do našej obce Bánov. Keď povieme s radosťou, tak s radosťou nad tým, že vám, milí rodičia, boli požehnané také krásne a zdravé deti, nakoľko je veľmi dôležité, aby sa naša obec rozrastala počtom obyvateľov a tým aj aktívne napredovala. Dovoľte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala. Radi využívame túto príležitosť, aby sme vaše deti slávnostne uviedli do radov našich občanov, keďže príchod každého nového človečika na svet je dôležitou udalosťou. Dávam ti báseň do perinky. Dávam ti tento skromný dar. Šťastie nenosí kominár, len zázrak, drobný, drobunky. Dávam ti báseň do perinky. Nech ti je s nami blaženie, ty si to najkrajšie na žene. Vitaj, človečik, a dobre sa tu cíť. Nádherným spevom rozospievaj byt. Dávam ti báseň do perinky. Dávam ti tento skromný dar. Šťastie nenosí kominár, len zázrak, drobný, drobunky. Dávam ti báseň do perinky. Nech ti je s nami blaženie, ty si to najkrajšie na žene. Vitaj, človečik, a dobre sa tu cíť. Nádherným smevom rozospievaj byt. Vážený pán starosta, prosím, aby ste tieto deti slávnostne uviedli do života. Drahí rodičia, vážení hostia a milí naši najmenší spoluobčania. Narodenie dieťatka je v rodine veľkou udalosťou, na ktorú všetci čakajú. V našej obci je každoročnou tradíciou privítať najmenších obyvateľov a voviesť ich tak do radov našich občanov. Narodenie človeka je malý zázrak a každé dieťa, ktoré prichádza na svet, by malo byť prijímané s láskou. Dieťatko je naplnením života, jediná naša skutočná hodnota, čo po nás zostane. Preto potrebuje poznať úprimnosť a lásku od svojich najbližších, od maminky, otecka a potrebuje aj pohľadenie a objatie starých rodičov. Z toho všetkého vyplýva, že základom výchovy je rodina, pocit, že im na sebe záleží a že sa navzájom podporujú. Vážení rodičia, dieťa je najkrajším kvetom lásky a je aj vašou budúcnosťou, ktorá vás zaväzuje vytrvať pri ňom a vychovať malého človečika, skutočného človeka. To je najväčším životným úspechom. Vychutnajte si jeho úsmev, jeho úspech, každý okamih i krôčik. Želám vám, aby vaše dieťatko bolo zdravé, silné, aby prežilo radosné detstvo a každý deň nech sa končí láskavým objatím. Ak by sa na vašej tvári niekedy objavila slza, nech je to slza šťastia a radosti. Milí naši najmenší Bánovčania, vítam vás do našej obce a prajem vám šťastný a úspešný život, plný zdravia i radosti a rodičom veľa trpezlivosti, lásky, ale aj zodpovednosti pri výchove vašich detí. Žiadam rodičov, aby sa po prečítaní mena svojho dieťatka prišli podpísať do pamätnej knihy a pristúpili k pánovi starostovi. Tadeáš Andrášik,
Sofia Lakakošová, Paulína Vítková, Zara Hvargová, Jakub Balon, Duboš Moravčík, Leo Šimunek, Miroslava Danielová, Elena Valachovičová, Šimon Piršel, Nie, dobre, tak, albo daj sobie powiedz,
Mirko Mitič, Anna Orebusová, Margareta Hanusová, Nina Kočiová, Marek Palkovič, Dominik Martin, Marta Ruška, Oliver Stovky, Sabrina Ariadna Hrušovská, Melánia Maďarová,
Karin Viteková, Nikolás Kuruc, Maximilian Kincel, Na záver chcem zablahoželať všetkým prítomným rodičom a ich deťom na počesť, ktorých sa táto slávnosť konala. Vám, milí rodičia, želám z detí veľa radosti, šťastia a všetkým rodinnú pohodu.